dopredu, ja neviem, či nemáte na mňa mail, alebo máte. Lebo a toto bola asi naša zlá organizácia, lebo ja som zbadala, že nie je zaradená kontrola do programu a brala som, že YouTube tú správu majú, lebo som ju dala v máji, hej, ale tak som ju posielala dnes, to sa priznám. Povedané také, ako ale je tu tá správa. A ja neviem, ďakujem vám, že ste ma postavili pred tú vec, som rád. To nepomôže sa, ale tak sedeli sme, toto nie je to, čo som vám nevysvetľovala. Ale to príklady a podobné veci ste mohli si ako mi autom oboznámiť, že niečo také ste si pripravili. A neviem čo, teraz to bolo narýchlo, tak sa nemôžem vyjadrovať k 5 stranám, že? Ale minimálne, čo ste tam čítali, že my sme listky neoznačovali? Tombolové? Nie, stop. Ja som tam dala odporúčanie. A však odporúčanie, ako keby sme to nerobili. My to tak robíme stále. No, tak by bolo dobré, tak čo mi odporúčate, čo my robíme? Ale nie to, ja som nehovorila tombolové lístky, ja som povedala vstupné. Aj tombolové lístky? Aj vstupné. Ale nie to o vstupné, aby sa dávalo ako tombolové lístky, že jeden lístok sa dá tomu, kto vlastne si to kúpi a druhý sa dá k tomu vyúčtovaniu. Že aby sa ako keby tie tombolové lístky používali ako vstupné, že jeden sa dá tomu, kto si to kúpi a druhý sa odovzdá na obec spolu s tým vyúčtovaním za vstupné. Potom povedala niekoľko bolo. Tak. Janka, na tej Katarínskej som ja vyberal vstupné a tam boli tie biele a sa trhali a tie časti tam ostali tie čísla. No, tak čiže je kontrolovateľné, že... Je to kontrolovateľné, stačí, keď to doložíte. Áno, presne tak. Stačí, keď to doložíte. Hotovo. Zopakujem, doporučujete nám niečo, čo robíme. Nie, neberme si niečo, čo sme nespravili. Chceme, aby to bolo kontrolovateľné, donesiete tie lístky, nič sa nedeje. Vyberiete to riadne ako vždy a... Oni myslia, že my tie lístky máme, ale lístky treba to odovzdať. U toho vyúčtovaniu a nič sa nedeje. Teraz to napríklad bolo pri poslednej akcii, že mali tombolové lístky, doniesli ich, my sme ich priložili k tomu dokladu a je to všetko v poriadku. Nikto vás neobvinuje z ničoho, len ich doniesť, aby to sedelo a nič sa nedeje. No dobre, no do budúcna sa bude tak robiť. Aj o tom zaúčtovaní. Bolo to tak, že vlastne my sme účtovali iba o zisku z tej akcie, ale nie o príjmoch čisto z tej akcie a čisto o výdavkoch, ako by sa to malo. Ale vlastne odviedol sa iba zisk. Ale opakujem. Viete, ale keď nám sem príde NKU, tak nám to vytknú. Opakujem.